Haló, haló, kamera, kamera, preostri. Aha, to už je lepšie. Skromne si dovolím tvrdiť, že značku Smolrik asi drvivá väčšina z vás pozná, od toho, že robia nejaké vemantové baterky, nejaké ostrenia, klietky, rôzne káble, statívy, svetla, tak v najnovšom predstavili jednu veľmi zaujímavú vec a to je wireless follow focus. Ja osobne zbožňujem takéto balenie, či už je to v nejakých caseoch alebo takýchto otvorených krabičkách, je to niečo, čo pekne naukladáte na seba, všetko má svoje miesto. V tejto pomerne miniatúrnej krabičke máme Dual Wireless Follow Focus System. Samotné toto balenie krabičky je za mňa úplne perfekcionistické, všetko má svoje miesto, všetko tam dokonale proste zapadne, tak ako tam dáte, tie výrezy v tej pene, čiže naozaj nemôže tomu nič stať. Aj keď toto budete v podstate búchať, všetko je vlastne vytlmené. V tej vrchnej časti máte taký vačok, kde máte klasický návod, nič extra tam nie je a zároveň inbusový kľúč. Máte tu 3 takéto vačky. V týchto bočných sa v podstate nachádza takýto pogumovaný ring, by som to nazval, a týmto v podstate viete nahradiť taký ten tvrdý kruh, ktorý máte na všetkých cinematických objektívoch, aby naozaj to ostrenie bolo že veľmi presné, aby to fungovalo tak ako má. V strednom vačku máte USB-C-čkový kábel. Ako som už na úvod spomenul, tak máme vlastne duálny systém, čiže máme dva motory, ktorými v podstate vieme ovládať či už samotné ostrenie, poprípade nejaký zoom alebo nastavenie clony. Samotné prevedenie toho motorčeka je naozaj kvalitné, nemám vôbec pocit, že by tu niečo nedoliehalo, že tuto naozaj si dal Smolrik na tom záležať. Máme tu dva gombíky hore-dole, tým vlastne môžete meniť kanál, na ktorom sa ten samotný motorček nachádza. Z opačnej strany tu máte dva USB-C konektory. Vy toto samotné ostrenie viete napájať priamo cez USB-C, či už z nejakej V-mountovej baterky, MP-čkovej baterky alebo z čohokoľvek. A zároveň ďalšie USB-C, ktoré môžete dať do kamery ako remote. Takže vy viete cez toto aj ovládať samotné nahrávanie tej kamery. A ďalej tu máte taký konektor, do ktorého v podstate vyberete takýto plát, vy ho dole zacvaknete a do tohto držiaku dáte klasickú MP-čkovú baterku. Nemusí byť vôbec väčšia, pretože toto má odber 0,1 prd. Vybavené. A máme to v podstate cez tento konektor napájané a takto to viete mať na nejakom rode, z vrchu, z boku, zľava, sprava a motorček mám napájaný. Ako náhle podržím jednu z tých šipiek, tak ten motor sa mi samotný zapne a hore na tom monitore máte napísané, že na ktorom kanáli ste a zároveň v ktorej polohe je tento daný motorček. V balení teda máte dva motorčeky a dva tieto plejty. Máte tu samozrejme rôzne uchyty, čiže viete si napríklad na bok, na klietku pripevniť takýto držiak. Do toho v podstate dáte jeden tento rod a na tento rod vy viete ten motorček v podstate nasunúť a už si ho iba teda doštelujete, ako na kamere budete potrebovať. A prejdime teda na to samotné ostrenie. Máte tu v podstate dve možnosti ovládania tých motorov. Jedno je handla a druhé je v podstate takýto mini. Ani neviem úplne, že ako by som takéto niečo nazval. Ostaneme pri tom, že je to nejaké mini ovládanie. Tá handla sa v ruke drží naozaj teda veľmi super. Tu je taká pogumovaná časť, aby sa nám to vlastne nešmykalo. Z boku buď pre praváka alebo z druhej strany pre ľaváka si to viete uchytiť, či už na nejaký rig, gimbal, v podstate možno asi iba aj na klietku, aby sa nám to držalo, dajme tomu dobre. Taktiež je môžete to napájať z USB-C, poprípade zo spodu viete sem vložiť kanálovú baterku a napájať to z toho. Samotný mozog tejto ručky a to, čo ovláda to ostrenie, je odnímateľné. No a na druhú stranu táto možnosť má v sebe zabudovanú baterku. Čiže ja som iba podržal tlačidlo rec, automaticky mám to teraz zapnuté. Tu je to obrazovka o mnoho väčšia, ukazuje mi viac informácií. Aký je stav baterky, či nahrávam, ak by som stlačil nahrávanie, tu sa vám to ukáže a začne vám blikať tá ledka. Farebnosť tej ledky si viete samozrejme nastaviť a tu v tom pravom hornom rohu si viete ten motorček loknúť. To znamená, že máte, dajme tomu nejaký set hovoriacej hlavy, máte to pekne zaostrené, loknete si to a nemôže sa stať, že niekto by došiel, objel mi do toho drgol a vidia vám to z toho ostrenia. Pod tým hneď máte teda napísané, že na ktorom kanáli sa nachádzate, tých kanálov je to naozaj veľa, čiže nemusíte sa báť, že by tu boli dajme tomu 1-2 kanály a niekedy by vám do toho signálu niečo vošlo. Čo sa týka dosahu, hýbeme sa na úrovni 100 metrov. Samozrejme záleží, že či sú medzi tým nejaké steny, popríklad nejaké iné prekážky, avšak nemyslím si úplne, že ten ostrič by bol 100 metrov od tej kamery a snažil sa takto cez to ostriť. Hneď pod tým máte teda naznačené, že či máte spárovaný nejaký motor. Ak áno, tak teda máte tam takú klasickú ikonku, aké by ste pripojení na Wi-Fi. Hneď pod tým vám vlastne ukazuje kruh, pretože máte doraz na jednu stranu, pretočíte doraz na druhú stranu, čiže v akej fáze toho kruhu vlastne ste. Nižšie pod tým vám samozrejme ukazuje aj že číslo,
Čiže ja neviem, od 0 po tých 1000, ako som spomínal, tak ste na úrovni 850. Určite si, že dajme tomu jeden bod je 200, ďalšie 600, ďalšie 800 a vy teda viete pekne podľa toho veľmi detálne sa v podstate hýbať. Vynikajúca funkcia, ktorá tam je markovanie. Ako náhle by ste mali cinematický objektív, tak on má vlastne maximálnu hodnotu a minimálnu hodnotu. A tento motorček si v podstate sám načíta tú hodnotu a priradí ju k bode 0 a priradí ju k bode 1000. Čo sa týka toho samotného ovládača, máte tu kolečko, ktoré je odnímateľné, viete si tento krúžok aj vymeniť, druhý vám vlastne dojde, čo dáme to, môžete to používať aj takto, hej, aj tu sa to dá, ale s týmto kolečkom, neviem, mi to prišlo také viac komfortnejšie. Máte tu pár tlačidiel, to je napríklad mark, tým si vy vlastne markujete tie konkrétne body. Potom tu máte rec, rekordujete cez to, poprípade zapínate, vypínate to samotné ovládanie. Display a prejdeme na druhú stranu. Tu vlastne máte šipky hore dole, tým sa buď hýbete v menu, poprípade si meníte kanály a potom tu máte lock button a set button. Lock button sme si v podstate už prešli a set button. Ako náhle ho podržíte, dostanete sa do menu. A v menu hýbeme sa šipkami, vy si viete nastavovať napríklad tú ledku. To znamená, že či je červená, modrá, zelená, akákoľvek farba, viete si tomu vlastne priaďovať. Ďalej si tu samozrejme viete nastaviť, že ten motorček či funguje smerom k sebe alebo od seba, pretože niektoré objektívy, napríklad Sigma, má to ostrenie na opačnú stranu. Ale ak vy ste, dajme tomu, zvyknutí, že točím od seba a preostrujem dozadu na smerom na nekonečno, tak v podstate si to viete to kolečko vymeniť. Je to veľmi inteligentné, čo je za mňa úplne fajn. Taktiež si viete nastaviť aj ten samotný displej, že či ho máte takto, poprípade dole hlavou, hej, pretože niekto to má uchytené z ľavej strany, niekto z pravej, aby to teraz nemusel si otáčať celú hlavu, že čo tam má nastavené, viete si v podstate flipnúť tú obrazovku. V plnej časti je ešte konektor na USB-C, čiže si myslím, že nás tu čakajú nejaké softverové updaty do budúcna. Jedna z top výhod tohto celého setu je to modulovanie. Vy si viete na tomto ovládači dať preč tú spodnú krytku, z tejto handly odstrániť ten mozog, ktorý tam bol a tieto dve veci si viete spojiť do jednej. Cvak, vybavené. Hotovo. Nič viac tam v podstate ja nepotrebujem. A keďže táto vrchná časť má stavenú baterku, ktorá vydrží niekoľko hodín, tak sa naozaj nemusím toho báť, že by som nevedel dlho ostriť. Môžeme si ukázať takú modelovú situáciu, že ako toto ostrenie funguje. Mám tu môj FX3, mám tu cinema objektív, ktorý má manuálnu clonu a zároveň aj ostrenie. Keďže tam mám klietku, tak si tam v podstate môžem rovno pichnúť tento rod. Tak máme jedna, teraz dáme druhú. Sem môžem pichnúť ten rod, priskrutkujem ho, motorček pripojím na ten rod, aby mi tie drážky zapasovali v tom objektíve presne do seba. Môžem to vlastne dotiahnuť. Zoberiem si verziu, ktorá má v sebe baterku, ja si ju teraz zapnem a sem si môžem dať ten náš plate, ktorý keď tam zacvaknem, dám tam MP-čkovú baterku, tak výborne, podržím jeden gombík. Motor mám teraz zapnutý a som na kanáli F09. Ja tu mám kanál F06, čiže dvojklikom prejdem na kanál F09, tak a už by som mal ten motor ovládať. Áno. Teraz ja čo spravím je, podržím to tlačidlo Mark. Ja nič nerobím. A pozrite sa. Motorček sa sám načítava. Už mám Ačko a ide ešte po koniec. Hotovo. Pri úplnom konci mám teda hodnotu nekonečno, pretočím ten motorček na koniec a mám teda hodnotu 1,12, ako som spomínal. Tu mám 999, mám tu 0 a to je to automaticky nekonečno. Akože ten delay je tam veľmi minimálny. To samotné namarkovanie bolo veľmi rýchle. Ten motorček sa dal na štartovací bod, došiel na konečný bod, vybavené, namapoval sa a teraz v podstate ako s tým ja otáčam, tak on presne vie, ktorou rýchlosťou má otáčať, aby prešiel od minimálnej hodnoty objektívu po maximálnu. V tej druhej kombinácii by som si tu mohol naskutkovať tú handlu. Tak a tú handlu si môžem na túto stranu pekne pripevniť. Keď si ju v podstate dotiahnem, tak to môžem držať aj za to a mám túto mini kolečko, ktoré by som si mohol v podstate preostrovať, stačilo by tam pridať v podstate baterku. Reálne by som to držal, nemusel by som to prechytávať a točiť jednou rukou, držím to pekne tu a palcom by som si to celé určoval. Za mňa akože vynikajúca vec. Jasné, takto keď to máte v ruke, nie je až takto samotné bezdrôtové preostrovanie dôležité, ale vrajem, že u mňa bola výhoda, že mám to v podstate tu v tej handli a viem si v podstate veľmi jemne tým prstom to dotáčať a zároveň by ten motorček ovládal celý ten objektív. Čiže by som sa dostal z nulovej hodnoty po 100. Za mňa to funguje veľmi intuitívne a veľmi sa mi páči, ako dal Smorik takéto niečo dokopy. Tento set podľa mňa opäť dokazuje, že Smorik naozaj sa s tým sprostopovedne nekašle, snaží sa vyvíjať stále nové a nové veci. Kvalitou sú tie veci veľmi dobre spracované. Ja som veľmi rád, že toto je značka, ktorá naozaj rozmýšľa a počúva tých videomakerov a fotografov, že toto je to, čo by sme potrebovali, s týmto by ste mohli prísť na trh, toto je to, čo by sme chceli, takáto vec by tam mohla byť. Set, ktorý na 100% budem používať na akejkoľvek veľkej produkcii, pretože vie vám to extrémne veľa ušetriť čas. Je to funkčné, cenovo dostupné,
veľmi dobre spracované a má to super vychytávky. Čo viac vám treba? Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Ak by ste mali akékoľvek otázky ešte čo tohto týka, choďte dole do popisu, poprípade sa ma to môžete opýtať aj v komentári. Ďakujem ešte raz veľmi pekne a vidíme sa opäť o týždeň. Čaute.